Neviem, vidieť ma? Asi nie, tak zažneme trošku. Čaute. Je 3 hodiny 18 minút. Sobota. Som si povedal, že ktože by v sobotu tak dlho spal, že pôjdem skúsiť tie ryby. Takže idem na rieku Nitru. Vonku je tma ešte neskutočná, to asi aj preto, že je dnes nov. Moja obľúbená fáza mesiaca, čo sa rybačky týka. No a strašne som sa naukladal do tohto malého manželkyného auta. Tu mi ešte trčia ulice, túto stolička. Ale podstatné, že som sa mestil a že idem chytať na miesto, kde som videl väčšiu skupinku káprov a síce má vyhliadnuté jedno miesto asi nejakých 50 metrov od stavidla. Bude vidieť, že aká je tá aktivita jednoducho rýb, že či proste to vyzerá dneska na zábery, alebo či tam budem dospávať iba. Nikdy sa mi tam nepodarilo spraviť záber od krajšieho kapra, tak som zvedavý, či dnes, keď idem zvlášť v takomto lukratívnom čase, teda pred východom slnka ešte, zvlášť keď je ešte takýto fajný mesiac. To by bolo všetko, lebo už splietam hovadiny, som nevyspatý. No prichádzam na miesto parkovania. Chvíľka napätia, či tu už náhodou nie je obsadené. To bol nejaký hnusný zvuk, čo som prešiel. No teda, inak cesta takáto, aby ste boli v obraze. Nikto tu nie je, paradička. Tak idem zaparkovať, vyložiť si veci a idem na to. No som na mieste. Rozbavujem tu veci. Teraz je ten najlukratívnejší čas, ešte za tmy kedy sa nezačne brieždiť a potom do východu slnka. Tak idem to rýchlo nachystať. Takže na jednu dám takúto morušovú popku. Tá bola dole taká najúčinnejšia. Dal som tam 6 longshank háčik. Viažem to systémom na rolný rig. S tým, že olovko spod háčika plasticky dám dole, aby nástraha spolu s háčikom a montážou stúpla zo dna do výšky dĺžky nadväzca, aby to tak neležalo na tom bahne, lebo tuto z kraja je veľké bahno. Druhá montáž, to som hovoril, že dám asi guličku iba samotnú na dno, 24, ale tiež ju asi naviažem takto na rolný rig. Som zvedavý, čo to povie, ale nie na longshank háčiku, ale na curveshank háčiku. Tento by som zobral. Je dosť ostrý. Ostrý je. A je tam dobrý obratlík od kordy, lebo dával som tam, som chcel ušetriť tie z AliExpressu, ale obratlíky z AliExpressu sú dobrá vec. Pokiaľ nie ste taký perfekcionista a chcete, aby sa tá gulička na nadväz prirodzene otáčala, čo sa na mikroobratlíku s krúžkom z AliExpressu nedieje, lebo ten obratlík sa otáča len veľmi ťažko, treba chytiť obidve druhotenné slučky a tak zatočiť, inak sa proste vôbec neotáča. Od kordy, ten je taký vláčnejší. Vybrať nejakú šťastnú guličku. To je takéto niečo. Od Pirka GLM mušla. Som zvedavý, čo to povie ten rolný rig na guličku na dno. Takže toto je prvá montáž. Je to morušová popka od Pirka s PVAčkom, v ktorom sú rozdrtené guličky GLM mušla, ktoré boli vopred zaliaté dipom niekoľko dní. Celé je to také voňavé, celé je to na fluorokarbone 37 od Richmanky. Druhú montáž dávam guličku GLM mušla, tiež na rolný rig fluorokarbonový, ale predtým som si to namočil do takéhoto identického dipu.
Takto to celé vyzerá. S guličkou na dno. 4,27. Nechcem tu už zažínať čelovku. Ale myslím, že tie dve malé svetelka je vidieť. Tu sú moje signalizátory. Pozriem sa, ak niečo zaberie. Takto nejak to tu vyzerá, keď vyjde slnko. No a nebolo ani ťuk. Od 4. hodiny, alebo teda od pol 5. do 6:20 ani ťuk. Bolo to veľmi príjemné ráno v prírode. Idem si spraviť kávičku asi a posedím ešte hodinku a pôjdem asi domov. No som na ceste domov, práve som sa naložil do auta, pohynem sa z miesta parkovania. No a skúsim sa sem vybrať niekedy asi o 2-3 dní tiež takto ráno. A snáď to bude úspešnejšie. Veľa som si dnes od tejto rybačky sľuboval, nakoľko je podľa mňa najvyhovujúcejšia fáza mesiaca, síce nov, ale tak dneska to proste nevyšlo. Rybačky sú po väčšine také, zvlášť keď sa ide cieľene na veľké kapre, tak drvivá väčšina rybačiek je bez záberu, alebo teda bez ryby. No snáď to bude na budúce lepšie. Čaute, je 3:30, pondelok a idem skúsiť opäť loviť kapre, opäť na to isté miesto ako naposledy v sobotu, tiež takto ráno, je 2 dni po splne, budem do nejaké 8 ráno, idem skúsiť prakticky tie isté miesta až na to, že dám obidve udice viacej ku kraju. Dúfam, že dneska sa už niečo podarí, ak nie, tak nevadí. Budem tam chodiť na to miesto asi do decembra, dokedy sa bude dať proste, a pokiaľ sa niečo nezadarí, lepšie stadiaľ, lebo viem, že tie ryby tam sú, videl som ich, akurát prísť na to, ako sa dajú chytiť. No dobre, takže mám to pripravené. Jednu dám takto na popku a jednu dám tiež rovný rig, ale s dulou na dno. Idem to dať čo najbližšie ku tomuto kraju rieky. Minule som to dával, keď som tu bol v sobotu, jednu som dal asi 2 metre od kraja a druhú asi 1,5 metra a teraz to idem dať asi tak 30 čísel. Fakt, čo najbližšie. Takže opäť nič, ani ťuk. Od rana, od 4. do pol 8. Bez kontaktu. Nevadí. Nevzdávam to. Myslím, že tam pôjdeme na budúce. Užil som si opäť krásny východ slnka. A to by bolo asi všetko. Čaute zatiaľ.